Takže ahojte, dnes v dnešnom videjku budeme robiť gogo test. Vieme, som ho už robila, ale mala som tam dosť vecí zlé a ideme robiť gogo test. Takže, ak sa volá gogo pravým menom, takže Daniel Štrauch, koľko má gogo psov? Teraz presne neviem, ale myslím, že 3. Ale neviem, či Agata ešte žije. Takže dáme 2. Ako sa volá gogovi psi? Dáme, že jedného radšej. Lily. Čím si gogo navadil? Nutellou. Točil gogo Minecraft? Áno. Točil gogo Minecraft? Má gogo brata? Áno. Maxík. Ako mu hovorí gogo? Baumax. Prečo sa volá gogo? Pár slovo, čo povedal. Kde býva gogo? V Bratislave. Odoslať. Hej, no to je jedno. Tak sme to iba skúsili. Takže majte sa hnusne a čau.